Bratislavská mestská časť Karlová Ves prichádza v týchto letných dňoch s horúcou novinkou a to je pilotný projekt parkovania. Ten sa spustí na jeseň. Pani starostka, pilotný projekt parkovania v Karlovej Vsi. Idete trošku do neznáma, ale odvaha sa cení. No, odvaha sa cení, ale bez odvahy v tomto, na tomto poli to naozaj nejde. My sme vlastne v situácii, kedy čakáme, či sa bude realizovať alebo nebude realizovať celomestská parkovacia politika a keďže sa neustále táto realizácia oddaľuje, my sme nútení robiť v záujme našich obyvateľov kroky aj samostatne a toto je jeden z nich. Keďže my môžeme využiť len svoje možnosti, tak to, čo dokážeme urobiť vo vlastných silách v tejto chvíli, tak sa snažíme vyskúšať v skúšobnom režime, ako by rezidenčná parkovacia zóna mohla vyzerať a byť prevádzkovaná. A s tým teda, že nekladie to žiadne zvýšené nároky, ani finančné, na našich obyvateľov, ktorí v danej zóne bývajú. Ba dokonca sme ani nepristúpili k obmedzeniu jedna parkovacia karta na jednu domácnosť, ale jednoducho stačí na získanie parkovacej karty trvalý pobyt v danej oblasti. Pane, aj vám samozrejme želám aj krásny letný deň o projekte, ktorý spúšťa miestny úrad Karlova Ves, ste už určite počuli. Vítate tento krok? S rozpakmi by som povedal, pretože nemyslím si, že to bude fungovať, neviem, či to už niekde niekto vyskúšal, lebo podľa mňa najväčší problém je, že tých aut je veľa a toto je len nejaké také šachovanie, neviem, kde tí ľudia, ktorí tu objektívne bývajú, možno nie sú Karlovešťania, možno bývajú niekde inde, kde budú oni parkovať, lebo tu ani nikde nie je nejaké záchytné parkovisko, takže osobne si myslím, že je to taký pomerne riskantný krok. Vy zatiaľ máte kde parkovať, alebo každý deň hľadáte to miesto? Ja mám to šťastie, aj keď šťastie, no platím si za to, mám vyhradené miesto, na jednej strane možno ušetrím, lebo teraz platím viac, ale nemyslím si, že to pomôže. Ale rád by som veril a budem rád, keď to bude fungovať. No ja to vítam, samozrejme, že predovšetkým pre tých, ktorí tu bývajú, nie? Takže to je zaujímavé. Keďže toto považujeme za kľúčový problém Bratislavy, nie len Karlovej Vsi, tak o tom my naozaj musíme rozprávať s našimi ľuďmi. No a boli by sme radi, a ja si myslím, že to ľudia chápu, že sa to skokom vyriešiť nedá, ale že sa to dá len postupnými krokmi a pochopenie naozaj treba na obidvoch stranách. Aj na strane tých nás, že my chápeme ťažkosti ľudí a budeme citlivo vnímať aj tú spätnú reakciu, ale rovnako aj ľudia musia vedieť, že sú s tým spojené neskutočné problémy. Bratislavskej mestskej časti Karlová Ves samozrejme v jej pilotnom projekte držíme palce a keď už za nič iné, tak aspoň za odvahu a možno bude inšpiráciou a vzorom pre ďalšie bratislavské mestské časti. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.